Už tu mám ďalšie postavičky. Potrebuješ ich mať. Keď ti to nevíde, tak to si skús dať. Skúsim dať. S dvojkou to nie je tak dobrý. S trojkou by to išlo najlepšie. Tu pri spawnu mi to išlo tak dobre. To pri spawnu išlo dobre. A vidíte? Pri spawnu to je. Vidíte, aký je to bug, ako som bol vo vzduchu. Čaute.